Každý deň začínajú noví ľudia zarábať online pomocou AI a môžeš byť jeden z nich. Nebolo to tak dávno, keď som otročil v robote v korporáte za mizerný plat, kde ma to nebavilo a bolo to oveľa ťažšie začať. Nemal som AI appku, ktorá by mi pomohla, ale nevzdal som sa a časom sa mi podarilo nájsť obrovské firmy, pre ktorých som robil marketing, tu boli moji prví klienti a časom sa mi podarilo vybudovať online biznis až na 40 000 eur mesačne, ale keď som začínal, tak mi stačilo 1000 eur na to, aby som mohol dať výpoveď. Tiež sa mi podarilo vybudovať pasívny online príjem vďaka promovaniu online softvéru, kde mi chodia každý mesiac peniaze doteraz aj roky potom, čo to už nepromujem. No online podnikanie mi pomohlo dosiahnuť život, o akom som vždycky sníval. Precestoval som vyše 60 krajín, pomohlo mi to tráviť viac času s rodinou, s blízkymi, bývať na lepších miestach. No ale začínal som v malej izbičke na dedinke na Slovensku, lebo som si nemohol dovoliť nič lepšie. Keď sa mi podarilo uniknúť zo systému, tak časom som začal učiť ostatných, aby to mohli dosiahnuť tiež. A vybudoval som jednu z najväčších a najlepších komunít v Československu na zarábanie online. Tu si môžeš pozrieť niektoré z našich výsledkov, recenzií od klientov. No a každý deň makáme s tímom, aby sme pomohli čo najviac ľuďom. A preto okrem programu sme posledných pár mesiacov makali na vývoji najpokročilejšej AI appke na trhu, ktorá rieši všetky problémy, s ktorými sme sa stretli u klientov. Niektorí sa napríklad zaseknú, že nevedia, v čom by podnikali, preto sme vytvorili geniálnu šablónu, ktorá s týmto ti pomôže. Alebo definovať ideálneho zákazníka, nevedia efektívne svoj produkt alebo službu predať, tak sme tiež spravili šablónu. No a potom ten väčší boj s obsahom, poznám, aké to je. Kopec ľudí nechce byť napríklad na kamere alebo nevedia efektívne tvoriť videá, ktoré by fungovali. Preto sme vyvinuli appku, ktorá to všetko spraví za teba. Môžeš si vybrať avatára, ktorý povie všetko, čo napíšeš, alebo stačí, keď nahráš obrázok a appka ti vygeneruje z toho geniálne video. No jedna z mojich najobľúbenejších funkcií je, môžeš si zavolať s AI avatárom naživo a poradiť ti, navedieť a môžeš si zdieľať obrazovku, je to paráda. Investujem 10 000 eur do mentorov, coachov, developerov, aby sme vám mohli priniesť to najlepšie. Ale nie je to pre každého, niekto je v pohode s tým makať do konca života v robote, ktorú nemajú radi, lebo si tam zvykli. Ale pokiaľ si niekto, kto chce od života viac, tak mojich posledných 5 rokov skúseností online zo zahraničného trhu a z našeho som dal do 5-dňovej AI výzvy, kde ťa prevediem našim systémom, aj pokiaľ si úplný začiatočník, aby si mal na konci 5. deň spustený svoj prvý alebo ďalší biznis. Každý deň ti stačí iba 1 hodinka a môžeš ísť svojím tempom. Budeš si môcť vyskúšať našu najpokročilejšiu AI appku a jej všetky funkcie a pomôže ti začať zarábať online. A keď začneš využívať náš systém a našu appku, predstav si, kde môže byť o mesiac, o 2 alebo o rok na lepšom mieste bývať, mať krajšie bývanie, alebo môžeš cestovať, ak je to jedna z tvojich vášní, tráviť čas s rodinou, blízkymi. A táto AI výzva stojí len pár eur, čo nám pomôže pokryť náklady na software a používanie našej appky. No a keby sa ti náhodou z hociakého dôvodu náš systém alebo appka nepáčila, tak takisto garantujeme vrátenie peňazí. Chcem ti len pomôcť, aby si nemusel byť zaseknutý na tom istom mieste. Bez tejto výzvy viem, že stratíš kopec rokov života a to je to posledné, čo chcem. Preto som všetky moje skúsenosti dal do týchto 5 dní, kde ti odhalím úplne všetko a pomôžeme ti začať. Tak sa poďme do toho pustiť spoločne, ty a ja. Klikni na tlačítko a uvidíme sa vo výzve.